Hlavným motivom kurzu, ten by som definoval ako dva základné motivy kurzu. Prvý motiv je finančná nezávislosť, pričom nezávislosť by mala predstavovať neobmedzenú kapacitu každého z nás disponovať svojim majetkom bez akýchkoľvek zásahov a obmedzení tretích strán, akým sú napríklad štáty, bankové inštitúcie a podobne. Teda mali by sme byť ako keby svojou vlastnou bankou. Veľa ľudí nevie poriadne doceniť tento rozmer kryptomien, pretože žijeme v západnom vyspelom svete, kde banky, bankový účet, banková karta sú pomerne bežné veci. A väčšinou tá finančná nezávislosť od klasických štruktúr dostane dôležitosť vtedy, keď dojde k nejakej finančnej kríze alebo niektorí ľudia proste musia opustiť svoju krajinu, svoje domovy a potrebujú si zbaliť celý svoj majetok, ktorý môže byť pokiaľ je uložený v bankách, v klasických menách, alebo v zlate, alebo v nehnuteľnostiach, je to veľmi ťažké sa k tým zdrojom dostať. Kdežto kým by sme mali tie kryptomeny uložené na decentralizovanej databáze alebo s prístupom cez nejaký vlastný hardwareový kľúč, tak my si ten kľúč o váhe 10 gramov zoberieme do vrecka a vlastne môžeme kedykoľvek sa presúť na iný koniec sveta. Takže tá nezávislosť, ktorú predstavujú kryptomeny, tá je mimoriadne dôležitá, zatiaľ na mnohých úrovniach nedocenená a zároveň to znamená, že tá dispozícia tým svojim majetkom v akejkoľvek sume, v akejkoľvek hodnote je mimoriadne vysoká. To znamená, že my nie sme obmedzovaní tým, že či pošleme niekomu inému na účet 5 000 alebo 10 000 alebo 100 000 a či to pošleme ráno alebo večer a poplatky, ktoré súvisia s prevodom jedného účtu na druhý sú úplne minimálne. Druhým motivom kurzu, tiež podstatným, oveľa viac žiadúcim na prvý pohľad pre mnohých ľudí je finančná sloboda. Finančná sloboda je odvodená od potenciálneho zhodnotenia finančných vstupov, čo nám otvára nové príležitosti viesť nový, lepší život. Znamená to, že veľmi klasicky, čím viac niečoho máme, čím viac zdrojov máme, tak tým nám to poskytne viac možností realizácie. Kúpiť si nový dom, kúpiť si nové auto, doprieť si kvalitnejšie vzdelávanie a tak ďalej a tak ďalej. Takže väčšinou ľudia za kryptomenami vnímajú práve tento druhý bod najviac, to je to, čo ich najviac láka, tá finančná sloboda a menej doceňujú tú finančnú nezávislosť, ale sú to väčšinou spojené veci, ktoré idú jedna ruka v ruke. Takže cieľom kurzu pre vás všetkých ostatných je získať také základné znalosti, ktoré vám umožňa samostatne správovať a zhodnocovať svoje peniaze. A to teda jednoduchým spôsobom, názorne krok po kroku, s dostatočnou podporou v skupinách, ktoré budú pre vás pripravené a sú teda vhodné aj pre úplných laikov. Hlavné benefity kurzu, niektoré som už načrtol, sú nasledovné. Mať peniaze plne pod svojou kontrolou, to znamená, že vy ste výhradným zvrchovaným pánom a majstrom tých peňazí, vy rozhodujete kedy, komu, koľko a či vôbec. Kryptomeny pod vašou kontrolou sú nezávislé od finančných politík štátov. Pokiaľ žijeme v nejakej slušnejšej krajine, tak to možno až tak necítime, ale pokiaľ napríklad ľudia vo Venezuele proste trpia tou monetárnou politikou štátu, takže tá národná mena je vlastne znehodnocovaná každý deň, tak je to vlastne veľká vec, že môžeme byť nezávislí od finančných politík konkrétnych štátov. Tie prevody celosvetovo sú okamžité v podstate a veľmi lacné. Zároveň investícia do kryptomien predstavuje diversifikáciu vašich aktív, rozkladá vaše riziko. Popri, ak teda máte nehnuteľnosti, máte možno niečo z drahých kovov, máte niečo v klasických úsporoch, v bankových peniazoch a môžete mať niečo v kryptomenách, čo je vlastne rozloženie vášho rizika. Kryptomeny a vstup do kryptomenového sveta vlastne predstavujú alternatívne finančné nástroje, tzv. DeFi, decentralizované financie. A samozrejme sa vám otvárajú úplne nové možnosti na potenciálne zhodnotenie vašich zdrojov. Možno niekedy je vo výškach, ktoré sú vlastne v porovnaní s klasickou štruktúrou finančnou úplne nepredstaviteľné. Takže to všetko nám predstavuje nový svet, do ktorého teraz môžeme vstúpiť.